krásne knihy o kvetoch, nielen pre vašu záhradku. Tak poďme na to. Poďme sa pozrieť, ktoré knihy máme u nás na kvetinovej farme a ktoré by som vám odporúčila. Takže tieto prvé 3 knihy sú od Floret. Je to americká pestovateľka kvetov. Naozaj, pozrite si sociálne siete, je to jedna nádhera. No a ona má takéto nádherné knihy, sú tam veľmi inšpiratívne fotky. Túto knihu mám asi najradšej, lebo v týchto knihách sú jednak návody na to, ako kvety pestovať, ale taktiež, ako začať kvety zo semienka. Ďalej sú to rady, tipy a triky, ako vlastne poňať celé to pestovanie kvetov. No a hlavne nádherné fotky. A po vzhľadnutí týchto kníh budete chcieť pestovať všetko. Stalo sa to aj mne, stane sa to aj vám. A tie kvety sú tu označené, ako sa volajú. Takže presne budete vedieť, aké odrody si vy môžete zasadiť vo vlastnej záhrade. No a ona pestuje v podobnom podnebí, ako je u nás na Slovensku. Takže väčšina kvetov, čo ona pestuje, sa dá pestovať aj u nás. Takže toto je táto kniha. Kvetinová záhrada narez, by som to preložila, lebo sú to kvety narez, takže vysoké kvety do vázy. Ďalej má samozrejme knihu o georgínach, pretože georgíny sú teraz veľmi populárne a táto kniha je úplne nádherná. No a ďalej má ešte 3. knihu a to je Kvetinový rok. No a to je taký prehľad počas roka, čo kvitne, takisto ako sa starať o kvety. A tu som práve otvorila takú nejakú jesennú paletku, takže má to aj rozdelené podľa období. Takže naozaj Floret, kľudne ju môžete sledovať na sociálnych sieťach. Jej kvetinová farma sa volá Floret, ale ona sa volá Erin. Erin Benzakein, snad dobre hovorím jej meno. Tak, kto sa venuje sušeným kvetom, tak táto kniha je úplný poklad. Je to od britskej autorky Bex Patridge. Mňa veľmi inšpirovalo, aké ona robí aranžmány a inštalácie. Hlavne preto som si túto knihu kúpila. Ale sú tu aj návody, ako kvety pestovať a ktoré kvety pestovať. Takže pokiaľ sa zaujímate o sušené kvety, baví vás to a tvoríte zo sušených kvetov, túto knihu odporúčam. Snažím sa nájsť jednu krásnu fotku, ktorá ma veľmi zaujala, ako tvorí takéto kvetinové lúky napríklad zo sušených kvetov. Takže naozaj sušené kvety sú jedna nádhera a pokiaľ vás zaujímajú, táto kniha. A teraz moja obľúbená kniha o trvalkách a kríkoch narez. Volá sa to The Cut Flower Sourcebook od Rachel Siegfried. U Rachel som bola aj na jej kvetinovej farme Green and Gorgeous. Je to jedna nádhera, je to pri Oxforde v Anglicku. No táto kniha mi prišla vytlačená naopak. Napríklad som si myslela, že tak má byť, ale nemá to tak byť. No a táto kniha nás prevedie aj jej filozofiou, ako sa ona dostala k pestovaniu kvetov. A je to naozaj aj o príprave pôdy, aj ako si založiť záhony. A sú tam rozpísané jednotlivé tie kvety, prečo sú dobré na rez, ako sa pestujú, akú starostlivosť im dať. Takže jej farma je naozaj hlavne založená na trvalkách a kríkoch. Samozrejme má aj letničky, ale tie tvoria menšiu časť. No a bola to naozaj jedna fantázia to vidieť. A čo je super, že ona tam aj ukazuje, ako jednotlivé rastliny vyzerajú a vždy tam má napísané aj aký je to druh a aký je to kultivar. Takže veľká studnica informácií. Takže kto sa zaujíma o kríky a trvalky narez, nech sa páči táto knižka. No a k nej sa môžete ísť aj pozrieť na jej farmu počas celého leta. Počas celej sezóny organizuje workshopy priamo na jej farme, takže ak máte možnosť, tak určite to využite. No a ďalšie moje obľúbené knihy, toto je naozaj studnica informácií o odolných letničkách. Toto je prvá kniha Cool Flower, autorka obidvoch kníh je Lisa Mason Ziegler, takže táto kniha bola ako prvá a je to naozaj taký veľmi jednoduchý prehľad, aké kvety sú odolné letničky, ako ich sadiť, kedy ich strihať, ako sa k ním správať, aby boli krásne. Takže naozaj nádherná, taká praktická kniha. A čo je na nej super, je, že má takýto jednoduchý zoznam, je tam napísané, ktorej kvet vysadiť do sadbovačov, alebo či preferujú výsev na záhon, v akých podmienkach ho pestovať. Takže veľmi praktické. Ale minulý rok vydala
túto úplne novú knihu. The Cut Flower Handbook. Tie návody sú tak detailné, že vám to určite pomôže, pokiaľ začínate pestovať kvety. Naozaj toto je všetko vysvetlené do detailu, ako začať, ako pestovať, ako zaštipovať. No a potom sú tu jednotlivé kvety a tu máte také jednotlivé tabulky, v akých teplotách predpestovať, ako strihať a všetko. Takže kto chce detailný, komplexné postupy, nech sa páči, táto kniha je super a toto je tá malá kniha. Je to v angličtine, všetky tie knihy sú v angličtine, ale je tam väčšinou obrázkov a sú tam názvy rastlín a toho minimum textu, čo tam je, tak to zvládnete si preložiť. Ďalšia kniha je o rúžiach. Ja nie som expertka na rúže, ale túto knihu mi požičala kamarátka a po jej prečítaní tomu začínam trošku viac rozumieť. Naozaj tie rúže sú tu rozpísané, aké sú rôzne varianty, kultivary, ktoré sú vhodné na rez a tak ďalej. Takže som sa s tým prelúskala a mám nejaké favoritky, ktoré si idem zasadiť do záhrady. Takže kto má rád rúže, nech sa páči. No a ďalšie super dve knihy. Ja som si ich kúpila, lebo autorka je Georgie Newbery a ja som bola u nej na farme a má tam naozaj krásne. Obdivujem aj jej online robotu na sociálnych sieťach, ale taktiež aké to má krásne priamo na mieste. No a táto kniha je veľmi milá, lebo je to o tom, ako si vypestovať kvety na vlastnú svadbu. Takže ak sú tu nejaké budúce nevesty, ktoré majú takéto ambície, tak toto je super knižka. Sú tu krásne inšpirácie z takej tej anglickej floristiky, aj ako tie kvety pestovať, aj ako ich aranžovať, ako ich kombinovať, ako kombinovať farby. Takže pekná knižka, je tu viac textu, takže musíte sa tým trošku prelúskať s tou angličtinou. No a toto je jej prvá kniha, myslím, teraz reevidovala to vydanie, takže tá bude teraz trošku nová a je to Rok na kvetinovej farme, takže Georgie Newbery. No a ešte jedna kniha z anglickej dielne, od semiačka po kvet, alebo po rozkvet, takže je to naozaj ďalšia kniha z anglickej dielny, veľmi inšpiratívna, úplne sa do nej zamilujete, hlavne do tej atmosféry, lebo táto kniha má naozaj svoju atmosféru, aj svoju filozofiu. Bolo to krásne to čítať, pozerať sa na tie obrázky. Naozaj tu dostanete kompletné návody, ako pestovať kvety a ako ich aranžovať. Takže mne sa táto kniha veľmi páči a je to veľká inšpirácia. Takže toto bola časť 1 o knihách a určite pribudne časť 2, aké knihy by som chcela a aké si plánujem tento rok zaobstarať. Takže sledujte ďalej.